pred 5 rokmi sme sa dali na ideu, ktorá je v našich srdciach, a to je cesta víťazstva, ktorá začala od Moskvy a skončila v Berlíne, kde posolstvo, ktoré nesieme po celej tejto ceste, je jedna vec, a to sú odkazy ľudí, ktorí stretávame, hlavne teda v Rusku, Bielorusku, kde ľudia, ktorí nikdy, obyvatelia Ruska a rodiny, ktoré s nimi sa stretávame, nám dávajú odkaz na hroby svojich dedov. Vzhľadom k tomu, že nikdy v minulosti nemali možnosť prísť na hroby svojich rodín, a dávajú nám fotky, dávajú nám listy a dávajú nám odkaz toho, že veľké ďakujem patrí tým ľuďom, ktorí padli či už za Rusko, Bielorusko, alebo teda aj naše slovenské ďalšie iné štáty ako Slovensko, Česko, Polsko. Na týchto cestách vidíme veľa smútku, veľa žialu, ale veľa radosti z víťazstva, ktoré završilo v Berlíne. A prakticky tá naša cesta je o tom, že celá tá cesta, ktorá je cesta víťazstva. A ako spomínáš na všetkých pamätníkoch aj náš prezident Chirurg, nie je to len cesta víťazstva ruského ľudu alebo teda bývalého sovietského zväzu, ale je to víťazstvo všetkých nás. Je to naša pabéda. A to treba, aby nezostalo pozabudnuté, aby mládež, aby budúcnosť vedela, že táto myšlienka nemôže zaniknúť. Je to aj cesta pamäti, ktorá nemôže nikdy byť zabudnutá, a naopak, my sme tí, ktorí túto cestu, toto víťazstvo alebo ten aj životný príbeh niektorých ľudí pripomíname si. Celé cesty víťazstva Daroga Pabedy na Berlín 2019 sa začína 26. apríla tohto roku v Moskve. Prejde sa cez 6 štátov Európy. Je to jedinečná trasa, jedinečná jazda. Ide cez 6 štátov. A tento rok je zvláštna aj tým, že má takú jednu zvláštnu etapu na Slovensku, ktorá je venovaná jednej z najväčších horských bitiev druhej svetovej vojny, Karpatsko-Dukelskej operácii. Začíname na Slovensku 2. mája okolo 17. s tým, že začína sa pri pamätníku na Dukle, pokračujeme pri pamätníku vo Svidníku, tam je krátky kultúrny program. S prespaním na ďalší deň 3. mája pokračujeme so zastávkou v Prešove. Z Prešova 140-kilometrová cesta do Liptovského Mikulášu, tam navštívime miestny cintorín a pokračujeme ďalej na hranice s Českou republikou, nakoľko celá táto kolona potom prechádza do Frýdku Místku, kde sa spojí s ostatnou hlavnou časťou, ktorá ide z Moskvy. 4. mája vyrážame z Frýdku Místku, pokračujeme smerom na Banskú Bystricu, tam sa zastavíme pri pamätníku Slovenského národného povstania. Po krátkej zastávke pokračujeme do nedalekého mesta Zvolen, kde máme zastávku na dvoch cintorínoch, ktoré symbolicky ležia vedľa seba. To je cintorín sovietskej Červenej armády a rumunských vojakov, tak ako sú tam pochovaní vedľa seba, tak symbolicky bojovali aj počas druhej svetovej vojny. A po tejto zastávke vo Zvolene pokračujeme do Štúrova. Tam prichádzame v takých večerných hodinách, kde je zase krátky kultúrny program. Kolona celá tam prespí a na ďalší deň, to znamená 5. mája v nedeľu, v skorých ranných hodinách vyrážame smer Bratislava, kde máme ako každoročne zastávku naplánovanú aj na tunajšom našom Slavíne, kde určite dúfame, že bude veľa našich priaznivcov. Samozrejme, tých priaznivcov očakávame po celej trase, ale ten Slavín je taký výnimočný pre nás. Predsa je to také naozaj pamätné, pietné miesto pre tých, ktorí si tú vojnu uctievajú. A po kladení vencov na Slavíne kolona pokračuje smer Česká republika. Z Českej republiky ďalší program je stanovený s koncom v Berlíne. Podrobný program našej trasy s časmi aj s jednotlivými dátumami
priaznivci, ktorí sa toho chcú zúčastniť, nájdu potom na internete. Vážení priatelia, motorkári, podporovatelia, Slovania a všetci tí, ktorí držíte s nami na tejto ceste a snažíte sa zachovať vo vašich srdciach, myšlienkach, myšlienku, ktorú zachovávame našou jazdou aj my. Srdečne vás pozývame na Darogy Pabedy na Berlín 2019 do našej kolóny a nie len na úseku slovenského a českého. Je to úžasný jedinečný zážitok, ktorý ostane vo vašich srdciach, mysliach na celý život, alebo podľa vašich možností pripojte sa k nám na ktorejkoľvek etape našej cesty. Príďte na pamätník, pozdraviť sa, pokloniť sa padlým hrdinom, ktorí sa obetovali v druhej svetovej vojne, aby bol fašizmus porazený.